Kamarádi, sleduj tu hru. Ideme si opice zastrieľať? No to kúpim. Mám dať create room? Môžeš. Čiže nech si to kúpiť za euríčko, nech si s nami zahrať, 800 mega to masia to niekto? Naplníme lobby či nie? To musia, no. Čak preto to hráme, ne? Dávam štart. Neviem, či museli byť doma. Kasela. Kahama manky. To čo som nejaká kahala? To si mám vybrať onú opicu? To čo? Čo ti jebe? Bude na topím, ty kokot. Ale dal jsem vždy, to mám takovou, že... Toto vyjebaný, prvá smrť. 6 kg mám vy vyjebanci. To čo mi za gorilu, že bejde, to čo je? On tu má sniperu někdo. Počuješ ma? Počujem. To je kovr na gorilku ma zabil, pičus. Vyviem, oni sa sústredili ale na mňa, chápeš? Oni sa sústredili ale na mňa, tie ty kurvenci. To je pičovina! To je jeblá hra, jak toto to ten. Čo ja viem, ja som to videl. Ach ty kokot vyjebaný. To jak ma nechal ale zabil, že to je normálne nezmysel, nie? Ja som mu nič neubral tomu debilovi! Či máš lepšie opice, tak máš aj lepšie ono. Ja neviem, či je dôležité držať mouse dvojku alebo nie. Neskape vyjebany. 9 fragov, poďme. Počkaj, na hit! To je cheater, chápeš to? Fakt? Akože za euro hru by som aj nečakal, že by tu... Ale čo si jebeš, čo robíš cheater? ...nejaký anči cheater by ne? To je pičovina! Topím sa, kokot. No týpek tu bunny hopuje, aký by to hral 10 rokov, ty kokot. To čo je? Ale prečo mi nechápeš mňa zabiť na ranu? To čo je za píčovinu? Ja, môžem mať sniperku, ne? Alebo dačo. CZ-ka, server chláni. On má broda na nejakú inú opicu asi, alebo niečo. Ej, má veľkú opicu! On to má toho King Konga čierneho, veľkého. Jak? Bude, zabil ma opičo. King Kong? Ten mi má bazuku. Mhm.
To čo je? Sa bugel? Zazná ranu, to čo je za pičovinu? Chápeš to? Počkej, ty nechápeš, že on mi akože nesmrdil, mu nič neberem, a on normálne... Aj no, je tam jeden cheater. Čiže to ľudia aj takéto hore cheaterujú, to sme nevidel. To čo môžeš byť, ako kodá jebola, aby si cheateroval v takéto hre, to čo je? Zaspávnul, já jsem to len spavnul. Ten je kokot. Za mnou. Jsem daboval jačet. Tak pod vodou to nebere žádný damage asi. Aha, to je tento, no. Dá zdrabiť. Jo, ti jebe. Koľko máme fragov? Dá sa topím. Zás, ty kokot! To čo je, jak je, že na ranu? Kamal, chápete, to je nezmysel, rozstrelili mi vajce alebo niečo. Ona hlava je tuším jednotka. Ale neviem, jak ju trafíš. Bože, kto? Dobre, ja to stávam do typka a nič. Pohodička. A to je ďalší typek. Ty kokos, to je rakovina, kamaráde. Kamaráde, to je jebla tu hra. To čo, jak budeš žiť? Pozri sa, koľko tady bola, tam kempy, on kempy tam aj hore, tu kempia. Na ranu, to si bol ty, jak si mal na ranu, no. Ty retard. Neviem, ja som ho strieľal, ti dával. Pozri sa, ty koko, to je jebla hra. Ja neviem, koľko mám HP. Zmizli mi náboje. Kamoška, som nevystrelil ani jeden náboj a zmizli mi náboje. Koko vyjebany, Filipko. Vyjebaná opica. No jasné. Obchrdiaci.
Jdeme si dva střílejů, dojde se mi zadat damage, to je halu, že? On se normálně zastaví na místě. Na ráno. Kolik jsem skončil? Kdo to vyhrál? Nevím. Lukáš. Scoreboard. 35 fragů jsem mal. Kolik mal 40, Filipko? 39 29, najlepší skoro mal z všech, je mi to jedno. Čo vypíname? Ještě můžeme dát jednu rychlou, pozrieme jinou mapu. Create room. Monkey stan. Heslo? Factory dáme. Dáme free for all. 16 lidí. 10 minutovku jednu dáme. 50 kg, maximálně 500 ms. Create. Počkaj chvilku. Bude se volat CZSK. Už tam je taká. S troma káčkami alebo s čtyřmi. Vytváram. Opica hrá hru, kde opice zabijí opice. Ticho. Dúfaj za private. Nedal. Opiča. Já mám všetky zamknuté. Aha, má manky a kasele manky. To jaký je rozdíl mezi nimi? Nevím, já jsem kasela těž. Já jsem prozba. Dobre, zase je tu brodan, čas nebere damage, ty prčky. Samozřejmě si nevšímají u seba, jdou do mňa. Pozri sa, Hylok, ty retard debilný! Chrbácky! Vykynožil 11, kamaráde. Jdem sadnu do auta, to mám piči. Pojď sadnu do auta. Toto mi jak vysvětlíš, ty kokot, že ani hit? Ty kokot. Už jak někoho prejdem, tak čo?
To sa nedá trafiť, čet. Dobre, no. Počuť, že zvuky jeb, lebie sa, dogrcám z toho normálne. Nie, to jeba, no. No jasné, na ranu. Jeble. Kurvy si, jak sa odpalil mám vedľa mňa ten debil. Mám nožíkom, čo ti jebe? Tam iba nože only? Čau, ono proste s nožom. No jasne. Apekistán. Dás do chrbáta, ty kokot, normálne je sen. Čo bolo? Cheater skurvený! Á, ísť do piče. Ani jeden hit som mu nedal s 3 zásobníkom, lebo sa tu skáče jak opica. Koľko tam bolo? Tam bude rýchlo onu. Nikto neviem, či je tu hitbox na nohách, ty kokod, alebo ja? Nikde hitbox, tu je hitbox, kde je dole. To je kokod, jak s tým... Ja som niekoho zabil a nebol som ani živý. Bude 300, to dala hlavu s granátom. Hlavu s granátom proste, čo ti poviem. Zabil ten debil. Podrý patrá vedľa seba. To je Halien skin. Na ranu. Na ranu. Môžeš to prebiť, mŕtka obita? Triple kill? Troch som dal to jedným úderom. No ti jebe, to je strašná sračka.
Jak môžeš žiť? Jak môžeš žiť? Za mnou, Samčo. Uá, uá! Odkiaľ zas? Ježiš. Vidí vyjebanec. Za nich dej. Ty kokotko! Jak mám, ja bych chcel vedieť, z jakého úhlu ma zabil, keď bol akože podo mnou. No Lukáš, to bol prvý. Prosím, vyhral som ty kokot, ja? Dúfam. Ty kokot, 50 kilov! 50 kurva za 3! Môžeme to vyprúť, vyhral som. Dík za hru. 50 kg, chlapci, no aj prídem do hry a hneď ju tu ovládem, ja to mám piči. Boha, to bola paradička za euro. Všetky achievementy som získal za 26 minút tejto hry. Môže byť? Môže bejt? To preto, lebo si tam nebol ty, myslíš? Možno.